Žijeme v zlomovom období a nečakajú nás ľahké časy. Práve preto dnes potrebujeme činy, odvahu, postaviť sa za svoje právo slušne žiť. Každodennú odvahu byť lepší má určite v sebe každý z nás, kto chce, aby sme mohli žiť spokojne na vzdelanom, spravodlivom a sebavedomom Slovensku. Ako prezidentka chcem využiť všetky možnosti, ako obhajovať záujmy občanov, ako byť aktívna doma, ale aj v zahraničí. Som pripravená bojovať za všetkých slušných ľudí v tejto krajine. Budem vašou prezidentkou. Spoľahnite sa na mňa. Verím, že spolu to dokážeme. Moja reč.